Ahoj, som generálnym riaditeľom TIPS World Exchange. Každý deň sa prihlási 500 členov a toto je platforma, ktorá vydáva menu s jednou fotografiou. Je zázrak, že sa na stránku hrnie toľko ľudí. Veríš v Boha? Potom je dnešné video posolstvom od Boha, ktoré vás urobí bohatými. Môj minulý život bol Abraham. Predpovedám každú významnú udalosť, ktorá sa stane vo svete. Prinášam vám posolstvo od Boha, ktoré vás môže obohatiť. V súčasnosti som finančný expert, generálny riaditeľ TIPS Platform a CEO TIPS Coin Foundation. Jeho predchádzajúcim životom bol však Abraham. Spoločným menovateľom všetkých bohov na svete je láska. Všetky moje informácie sú verejné na všetkých sociálnych médiách a YouTube. Máte šťastie, že ste ma stretli. Očakávaná miera návratnosti pri spustení burzy TIPS je 1000%. Cieľom je diaminca, kde coin je prepojená s vlastnou TIPS mincou TIPS World Exchange. Ide o stratégiu značky ponúkať diamantové mince za najnižšiu cenu na pamiatku spustenia svetovej burzy TIPS. Toto je marketingová stratégia na podporu TIPS World Exchange predpovedaním minimálnej návratnosti 1000%. TIPS Exchange sa výrazne rozšíri ako Binance, kúpte si čo najviac diamantov. Vaše bohatstvo sa 10-násobne zvýši. Môj minulý život Abraham mi posiela správu od Boha. Viete o jednotnej svetovej mene, ktorú používa každý na svete. Jedna svetová mena má hodnotu $7,200. Zvýši sa o 30,000% na $150 v roku 2025 a na $436 po roku 2026. Vzrastie o 87,000%. Súčet alfanumerických znakov v názve tejto mince je 10. KDIA Coin Foundation má veľa takýchto mincí. Preto bude aj naša minca prudko stúpať. Kúpte si $1,000 KDI a mince. Narodil som sa ako Korejčan a šíril som posolstvo lásky a šťastia prostredníctvom Božieho zjavenia. Moje korejské meno je Hagwen Seong. Veríš v Boha? Spoločným menovateľom Boha, v ktorého veríte, Ježiša, Allaha, Budhu, Shakyamuniho a všetkých bohov na svete, je láska. Za posledných 20 rokov som sa vo svojich snoch stretol s Budhom, Ježišom a Bohom. Prostredníctvom zjavenia od Boha a neba poskytujem každý deň jedlo zadarmo 500 hladným ľuďom. Môj vysnívaný príbeh a môj príbeh o bezplatnom jedle boli serializované v približne 300 románoch na YouTube. Bol som pokrstený vo Vatikáne v Ríme a počul som Boží hlas z neba a neba. Videl som svetovú menu 100 miliónov vonov na oblohe. Vytvoril som platformu na ťažbu mincí kdia zadarmo, aby som vytvoril svet, ktorý Boh chce. A teraz som do ťažby zadarmo investoval svoje osobné bohatstvo, čo je svet, vytvoril som platformu TIPS pre ľudí na celom svete, ktorí hľadujú a spia na uliciach bez dolára na deň. Gdia Coin, ktorú zadarmo ťažili Korejci, bola neskôr zlúčená s typmi, premenovaná na globálnu značku a uvedená ako typy na mince. Ľudia na celom svete ťažia TIPS Coin zadarmo. Ide však o cennú mincu, ktorej ťažbu Korejci platia $200 mesačne. Burza mincí Gdia, kde Korejci ťažia zadarmo už 10 rokov, je Digifinex.
Po zalistovaní stúpol o 1 200 000% z 1 amerického centa na 80 amerických dolárov a momentálne je na minime 0,0001 amerických dolárov. Čo ak je v technickej analýze prelomená najvyššia cena? Od 100 amerických dolárov do 20 miliónov amerických dolárov ste zázračný hrdina. Sen o zázraku. Mince k dia platformy TIPS už boli získané nákupom 99% obežnej zásoby od nadácie. Nezískaný objem obchodov je len 1% z celkového objemu obchodov. Nadácia kúpila všetkých 99% obežných zásob a ponúka vám možnosť zbohatnúť. 0,0001 amerických dolárov je najnižšia cena, ktorá už nemôže klesnúť. Nájdite zámorskú burzu a nakupujte mince KDIA za najnižšiu cenu na burze Digifinex. Ak chceš naozaj zbohatnúť, spomeň si na môj príbeh. GDIACoin má najnižšiu cenu. Nákupom množstiev za veľmi nízku cenu a ich výmenou za prepitné môžete mať veľa typ coinov. Platforma TIPS bola vytvorená s cieľom vybudovať globálnu sieť sociálnych médií na pomoc všetkým chudobným ľuďom v juhovýchodnej Ázii, ktorí sú hladní a nemôžu si dovoliť jesť ani dolár na deň. TIPSWEB3.com prirodzene rozdeľuje časť všetkých ziskov vytvorených pri raste medzi rôznych účastníkov. Budúca hodnota 200 miliónov predplatiteľov Twitteru získaných Elonom Muskom je $2,500 za akciu. Tipy, ak sa to rozšíri ako Twitter, každý deň ste vlastníkom $2,500. Tipy, ak sa TIPS rozšíri ako Twi, ak máte príjmy z reklamy každý deň, sú vaše ktokoľvek na svete môže tlačiť menu na jednej platforme bez ohľadu na krajinu. Platforma TIPS je svet, o ktorom veríte, že ho chce stvoriť Boh. Na tipsweb3.com môžu ľudia na celom svete zarábať peniaze pomocou jednej fotografie každý deň. Ak nemáte bitcoin, vytvorte si vlastnú menu na tipsweb3.com. TIPS je platforma vytvorená na vytvorenie sveta, v ktorom môžu šťastne žiť všetci chudobní ľudia na celom svete, vrátane tých v juhovýchodnej Ázii a Afrike, ktorí nemôžu jesť 3 jedlá denne pre nedostatok peňazí. Osoba, ktorá vytvorila tipsweb3.com, je Korejčanka menom Hagwen Seong. Použil svoje osobné prostriedky na vytvorenie tipsweb3.com a vytvorenie sveta, ktorý Boh chce po celom svete. Svet, ktorý Boh chce, je láska. Láska môže zmeniť svet. Tips vytvoril jediný spôsob, ako uniknúť z okov chudoby. Dáva nádej tým, ktorí nemôžu jesť bez 1 dolára na deň, a tým, ktorí sú bez domova a žijú v stanoch na uliciach. Pripravte sa na nový svet na tipsweb3.com. Vytlačte si peniaze zo svojho telefónu a prispôsobte si ich. Tipsweb3.com je spoločnosť vytvorená Bohom Abrahámom, ktorá prináša výhody svojim používateľom. Šírte lásku. Je to Božia vôľa. Staňte sa bohatým.